Sun is coming up, are you ready to go? We can take a ride, we can take it. Že ahojte, máme tu ďalšie ráno, deň 2. Dnes ideme na nejaké ďalšie výlety. Neviem, nepamätám super názvy, takže budem vám to potom pridávať aj s tými názvami do toho vlogu. Ale bude to pekné. Máme určitý plán na každý deň, ktorý sa snažíme stihnúť a splniť a máme ich asi okolo 3-4, takže beháme hore dole. Ale všetko vám natáčam a všetko uvidíte. You say all the right things when I'm hurting. You always pick me up when I am down. It's like you have a spark that leaves me burning. You just have your ways to get me high. You make all my dreams come true. If you want good, you get me high. You're my drug when I'm feeling blue. It's all you, 'cause you're the one. Yeah, the one. Yeah, you're the one. Takto tu všade parkujú auta. Všade, ale my samozrejme sme až... You touch me in a way that makes me shiver. Sometimes I can't believe that you are mine. Love's a gun and baby, you're my trigger. You kiss me in a way that gets me high. You make all my dreams come true. It feels right, just being around you. We could break up and then make up. I always come back to you. You move me in a way never thought anyone could. You get me high. You're my drug when I am feeling blue. It's all you, 'cause you're the one. Yeah, the one. Yeah, you're the one. Yeah, the one. Yeah, you're the one, babe. Yeah, you're the one. Yeah, you're the one, babe. Yeah, you're the one. Cause you're the one. Yeah, the one. Yeah. Sme v São Cristóvão. Je tu brutálne. No, takže ideme pozrieť domčeky v Santane. A to sú také tie malé typické madérske domčeky. Ale neviem, či sa dá ísť dnu. Ale asi nie, ale tam sú nejaké suveníry. Tu ja som normálne rada na toto. To sú rady na fotku. Chceš fotku? No a tu majú takéto suveníry. Pohľadnice. Ale tento je pekný. Nechceš taký? Že počívam tam preto. Nejaký si zober. Akože je to tu malinké, zmestí sa tu asi tak 5 ľudí dokopy. Majú tu takéto babiky. Zaujímavé. A nejaké čiapky. Asi ich nejaké národné, alebo neviem, nerozumiem tomu moc.
Mám tu takto domčeky a normálne ten domček stojí 10 eur. Toto, 10 eur. To si vyrobíte aj sami doma. A tento väčší 14. No, takže v tom domčeku predávajú suveníry. Ja som si reálne myslela, že to je nejako zariadené, že tam bude nejaký nábytok alebo podobne, ale majú tam len suveníry. Takže akože dobre si to vykšektili. Biznis, no. Čo vám poviem. No takže sme zhodnotili, že je tu 5 domčekov a všetkých 5 je so suvenírmi. Takže, prepač. Takže tu majú akože ten biznis dobre vymyslený. A ináč je tu parkovisko. Koľko sa tam môže zmestiť? 50? Platí sa po 15 minútach 50 centov. No a platí sa po 15 minútach 50 centov. A z toho sme ešte 15 minút čakali na nejaké parkovacie miesto. Takže docela sranda. No, moja spolucestujúca akurát ofajčila jedno auto, že neodchádzame, pritom odchádzame. A včera pri takejto situácii dostala za mňa nádavku, že je tonta. A tonta je v preklade trúbka. A veľa iných synonym, ktoré radšej nebudem hovoriť. Tak tuto. Tak sa to volá. No a idem vám to všetko natočiť. Fight all the time, just show me we're home. Show me we're home when the words start. We can always stay a little longer. We don't have a plan. Just let me live a little younger than I really am. We've got nothing here to save us from ourselves. Let's live life like it's made up, jump in the wishing well. We are wanderers, nothing can stop us. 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 Nachádzame sa v lese a pred chvíľkou sme boli dole, boli sme nižšie a bolo tam približne 30 stupňov a tu je o 10 stupňov menej. Ale je tu za to úplne nádherne. A za chvíľku pôjdeme na turistiku do takej levady, takže vám to celé natočím. Bude to krásne. Ale ináč dosť pekné miesto toto. Brutálne to vyzerá. Akurát sa chystáme na trasu Miradouro do Balquest. A kedysi sa tam dali krmiť vtáčiky a teraz je to už vraj zakázané. We are wanderers, nothing can stop us. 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 Čo vám poviem jednu takú zaujímavosť o tomto mieste. Z tohto výhľadu bude potom vidno na Pico Arreiro a ešte jednu výhľadku a to vám potom napíšem, aby som zabudla aktuálne názov. Pico Ruivo, asi Pico Ruivo a Pico Arreiro. A to sú vlastne turistiky
Ale nevieme, či tam úplne pôjdem, alebo však nevieme, čo mi moja noha dovolí po operácii. Ale stalo by to za to, no. Akurát sme prišli na výhliadku Balcoes, ale nevidíme vôbec nič, lebo je úplná hmla. Sú blázni. Išli sme do takéto malej reštaurácie, ale je to takýto výhľad. Išli sme sa najesť, že si dám paradajkovú polievku a vyzerá nejak takto. Premiešaj. A to je vajco. No hej, ale ako, neviem, či to je jedle celkovo. Toto. Je zvláštne. A takýto chlebík. Cesnakový. Dobre. Takže toto. Ty si čakala, že to bude dobrá paradajková polievka, tak mi to páči. No, ja som čakala všetko, ale hen to nie. Can we pay? Yes. Thank you so much. Bye. Aj my. Prosím vás, ak pôjdete na túto vyhliadku, nezastavujte sa v reštauráciách po ceste, ako sme sa zastavili my. Teda ja. Lebo som bola hladná. A ja proste milujem paradajkové polievky, ale toto, čo bolo, to bolo nejedle úplne. You don't forget your first love. We were young and wild, we were up all night. You don't forget that summer sun 2009. We were feeling high, and I got drunk for the first time. I thought I was cool. I thought I looked smooth in your eyes and tried to make a move. It was summertime, the time of our lives. You were on my mind, my ride or die. It was summertime, the time of our lives. You were on my mind, my ride or die. Yeah. You were on my mind, my ride or die. Yeah. You were on my mind, my ride or die. Yeah. Don't forget your first kiss. We were so damn high, we could touch the sky. Drunk on love.